stavení stojí pri nástupišti 4, volajú sa nás, pripravujú. Čo? To je automatika, to nemusíš. Ale nešlo to? Bola čo pre teba mám? Čo máš pre nás? Malú mícu? Nie. Ja aj sorry. Nie, z Vatikánu. Z Vatikánu? Odlož ty peniaze. Oni sa mali takéto? Ale dvojku si mi mala doniesť, ty dvojku nemali. Chcem, aby ste do 5 sekúnd povedali nejaké zviera na S, ktoré sa začína. 2 zvieratá na S, ktoré sa začína. Takže 3, počkaj, 3, 4, teraz. Slon. Slimák. Slimák. Počkaj, ja nehrám túto hru, Ty hej. hráš, dobre. 2 milióny eur. Na D, hej, teda zvieratá. Rýchlo. Kateľ. Jo, ja som to nezapol, ešte raz. Chyba. Ja mám problém v tom, že ja som mala 8 rokov, či po nemčinu len Tam je žlečka. a povedzme sa Erik, ešte ražáš. nezabíš na žlečku. Dobre, Nenia, poď. My možno sa veľmi rýchlo vrátime. Aha, Jonko, už to ide, už to ide. Pozri sa tam. Dráha. Pozri sa teraz. Teraz som zaujímavé. Tak sme za mnou parku a ideme sa zabávať. Až tam aj vzadu je to taký. Toto je ďalší môj favorit. Na toto by sme mali. Takže vítajte v... Kde sme to? Práteri. Práteri. A nachádzame sa momentálne na ruskom kole, je to tak? Prosím to viacej. To ruské kolo, ktoré sa točí hore aj do boku. Ja tie žeriavy pomeš. Sme na žeriavi. Tak nás dole dáva. Pomalšie. Nejaké malé to viedenie. Kommen Sie bitte, steigen Sie zu. Seien Sie dabei. Und wieder Zusteigerin, Einsteigerin, auf. Ty vole. Ideme, áno? Môžeme. Super!
to mal šíc. Nou, kan maar eens kijken dat we ons handschrift er in de schijf gedaan hebben. Boli na tej Slováčke. Nie, to má žltá. Musíš dať 50 centov, musíš dať. Počkaj, však ty si prišiel. 50 centov.